Za všetkých, ktorí máme tu menšie upozornenie na vylosovanie súťaže a taktiež live streamu. Dneska máme sobotu, 4.10. Live stream začína o 10.30. Budem asi hodinku streamovať asi Long Dark, prípadne keď sa vám to nebude páčiť, tak niečo iné. A o 11.30. 10.30, 11.30, dobre to sedí. 11.30 dáme vylosovanie. Takže kto chce prísť len na to vylosovanie, 11.30 presne nastavím si alarm. Bude na Twitchi vylosovanie, linka na môj Twitch je priamo v popise videa. Uvidíme sa tam, majte sa.